Ste učiteľ, riaditeľ školy alebo niekto, komu záleží na vzdelávaní detí? Tak toto je video pre vás. Toto je Barbora Štrbáková A toto Tereza Makovcová. a spoločne vám prinášame do škôl revolučný program Brighter Minds, ktorý pomáha deťom podporiť ich sústredenie, ich emočnú odolnosť a kreativitu. A nepridáva prácu učiteľom. Deti sú dnes vystavené obrovskému množstvu podnetov. Sociálne siete, stres, tlak na výkon. Mnohí učitelia hovoria, že deti sú unavené, nevedia sa sústrediť a strácajú motiváciu. A vy ako pedagógovia ste v tom často sami. Neustále zmeny v školstve, nároky na výkon a vyčerpanosť. Poznáte to, že by ste aj chceli dať deťom viac, ale nemáte na to nástroje? A práve tu prichádza Brighter Minds. Vedecky podložený program pre deti, ktorý rozvíja ich mozgový potenciál, zlepšuje pamäť, koncentráciu a emočnú stabilitu. Ale pozor, to neznamená ďalšiu záťaž pre učiteľov. Nástroje, ktoré ponúkame, sú krátke, dynamické a jednoduché na použitie. Zaberú len pár minút denne a prirodzene ich môžete zahrnúť do toho, čo už v triede robíte. Napíšte nám, dohodníme si konzultáciu alebo si pozrite viac informácií na našej web stránke. Radi k vám prídeme a ukážeme vám, ako môže program Brighter Minds fungovať aj vo vašej škole. Dovoľme rozvíjať detský potenciál a uľahčíme si pritom prácu. Tešíme sa na spoluprácu Práve s vami.